Tak dostali sme dva, hlavne ten druhý gól v prvej tretine, lacný druhý gól z brankového priestoru. Pritom sme tam bolo dostatočný počet hráčov. Samozrejme v druhej tretine sme stali, jak sa hovorí, z mŕtvych, z 2-0 sme dali na 2-2. V jednej presilovej hre sme nastrelili, neviem či dvakrát, Brno, jedna tyč. A v zapätí 5 minút do konca sme vyrobili asi najväčšie hlúposti, aké sme mohli vyrobiť. Dá sa povedať, že super hral, jak v prvej tretine 2-minútovú presilovku 5-3. V závere druhej tretiny 5. Čiže ešte v tretej tretine nastúpil do presilovky 5-3, 6 minút hrať po slabení 5-3 s takým vyspelým superom, kde sú kvalitní hráči. Samozrejme, dopadlo to tak, jak to dopadlo. Podľa môjho názoru náš zlepšený výkon, ale bohužiaľ 5 minútovka v druhej tretine nastalo to, že sme nezískali.